Teraz ma to bolí, čo ti jebe. Ja som ťa iba tak z bufetu sledoval, ale sa pozerám, bežíš a iba som videl nohy vo vzduchu, kámo, a ja frajer! To bolo iba ASMR našich zvukov. ASMR púkania kosti. Spätne sa chcem tete ospravedlniť, že musela kvôli mne zahádzovať ten banán do koša. Ja som si až teraz všimol pri strihaní, čo spravila, že tam je kôš. Jano, 40 minút je fuč. Hej, koľko je? 18.07. To je iba 37 minút je fuč. Ja som nebál. Iný mudrland. Tu sme dávali abecedu, ale keďže technika trošku zlyhala a vôbec že nezaostrila, neviem na čo ostrila, keďže sme tam také rozmazaní, tak to tu máš iba tak zrýchlene. Ale už zachádza slnečko. Kámo, slnečko zachádza už asi tak 3 hodiny. Fú. Kurwa. Toto je tuhé, ne je to tvoje. Natáhni. Tebe naťa. Si hladný? Nie, obaldu. Keď každú stávku dávaš kebab. Kedy si to bola horálka. Odrážam sa správou. Natiahnuť mám ktorú? Pravú. Dopadáš na ľavú, ale práva už musí byť pred ľavou. Ty sa odrazíš, dopadáš a už musíš byť takto. Ešte. No, takto. No tak, do piče. Kámo, fakt nám tu vydieráš tú bariéru. Natáhni. Do behu by to bolo, len ma to rozsypalo. To som vyletel strašne vysoko. Ver tej nohe. Ja som vyletel vysoko. Kámo, na to sú tam tie klince, keď tú bariéru aj tak posunieš o 10 čísla. Ja neviem. Láhnem si sem, aby si... Veríš? Tak moc mi veríš, hej? No ty to dáš, len máš hlavu skratené. Jako nehovor mi, že nemáš na to dostatočne silné nohy, aby sa nedopalo na jednu nohu. Tak máš najsilnejšie nohy, volá mňa. Ja si končím. Dal si tie klince nižšie, bol som do toho zopretý, aj tak si to posunul, odrazil si sa na jednu nohu, takže na Súťaž ma hecne a tartan bude pohoda. Ne?